tomto videu vám ukážem, ako získavam 5 potenciálnych klientov denne s 2 hodinami práce, čo je veľmi jednoduché, veľmi ľahké a je veľmi jednoduché to aplikovať. Spôsob, akým som vôbec našiel tento automat na rast biznisov, je ten, že som niekde v roku 2023 skúšal proste rôzne veci na to, ako získať viac klientov. A stále som mal proste ten istý problém, že mi úplne nič nefungovalo. Nevedel som proste, kde mám hľadať týchto ľudí. Nevedel som, prečo by mi vlastne mali zaplatiť toľko, koľko ja chcem za tú službu. A samým tým som proste dostával tie klasické odpovede, že musím nad tým porozmýšľať, proste som prišiel na ten hovor a tí ľudia mi povedali, že musím nad tým porozmýšľať, alebo že si to proste musím prebrať ešte so ženou, alebo proste tie klasické odpovede, kde všetci dobre vieme, že ten proste prospech sa už nikdy neozve. Ale som proste furt stále hľadal spôsob, jak toto vyriešiť, kým som proste v roku 2024 nenadišiel na tento automat na rast biznisov, kde som to videl a úplne mi to proste kliklo a na druhý deň, jak som to začal aplikovať, som získal 6 potenciálnych klientov s tým, že mi potreboval som 2 hodiny na to, aby som to celé proste aplikoval a verím, že by to mohlo úplne každému pomôcť a že by úplne každý mohol sa tu mať proste benefit. Predtým som väčšinu klientov získal na doporučenie. Ja verím, že proste doporučenie je super spôsob na získavanie klientov. Proste to znamená, že robíte službu dobre, ale problém proste s doporučením je ten, že vlastne nikdy neviete, koľko klientov získať. Proste je to úplne nekonzistentné. Tí klienti prídu k vám, takže si proste vyberajú cenu na konci nejakú chcú, proste tam sa s vami hádajú o tú cenu a vy nemôžete proste nič ani urobiť, pretože viete, že nemáte nejaký systém na získavanie klientov, takže proste im tú cenu spustíte. A preto som pochopil, že pokiaľ chcem si vyberať proste cenu, akú chcem, pokiaľ chcem mať proste viac klientov, musím mať proste systém, ktorý mi proste bude generovať tých klientov na konzistentnej báze a budem vždy vedieť predvídateľne, koľko klientov získam. Lebo pokiaľ proste urobím danú vec, získam toľko klientov a to bolo niečo, čo som proste hľadal a niečo, čo mi neuveriteľne pomohlo. Na to, aby ste získavali nových klientov, sú 3 proste dôležité veci. Sú to proste získať lídy, edukovať tieto lídy a následne ich konvertovať. Väčšina ľudí, čo robí, že naberú proste nejaké lídy, pustia Facebook reklamu, pustia Google reklamu, získajú proste hromadu lídov, čo ďalej robia proste s nimi, že im zavolajú a divia sa, že prečo títo ľudia si to proste od nich nenakupujú. Prečo by si to mal proste niekto, kto vás vidí prvýkrát v živote, od vás ísť niečo nakúpiť. Proste to nedáva absolútny zmysel. Preto majú proste sales team, ktorý chodí za týmito ľuďmi 6-7 mesiacov, lenže proste všetci dobre vieme, jak je proste zložité mať sales team a preto je to proste niečo, čo je 100-krát ľahšie urobiť. Proste prvá vec, ktorú potrebujete, je hromada lídov. Proste to stačí, keď dáte 1000 korún, 40-50 eur na Facebookovú reklamu a máte lead. To môže urobiť úplne každý. To je veľmi jednoduchá vec. Ale nasledujúci krok, ktorý väčšina ľudí preskakuje, je, že potrebujete proste týchto ľudí edukovať o vašej službe, o tom, čo robíte. Tí ľudia musia proste vedieť, prečo by si proste to mali od vás kúpiť, aby videli proste testimoniály druhých ľudí a následne to im môžete až predávať. Preto proste získate proste tie lídy. Prvá vec je, že predáte seba svoju spoločnosť, ukážete im pár prípadových štúdií a následne im ukážete prehľad pro váš proces a výhody proste v vašej službe a potom im už môžete predávať. Ale to je už potom, čo oni konzumovali proste všetky tieto veci. Už vám proste veria a je im o mnoho ľahšie niečo predať, keď proste zoberete telefón a začnete volať nejakým random lídom, ktorí vás úplne nepoznajú. Tento spôsob, pokiaľ aplikujete len tieto 4 veci, toto proste urobiť je veľmi jednoduché, tak viete proste už získať veľmi veľké výsledky a následne potom proste už im tým ľuďom môžete proste zavolať. Buknete si s nimi hovor, pokiaľ majú záujem. Pokiaľ neprídu na hovor, proste samozrejme im to pripomínate, follow-upujete ich. To sú proste rôzne veci, ale veľká väčšina ľudí proste vynecháva túto časť a potom sa proste divia, že prečo tí lídy od nich proste nič nenakupujú. Ale proste samozrejme, že čokoľvek predávate, pokiaľ ten človek proste nič o tom nevie, tak ak si môže proste kúpiť niečo. Takže pokiaľ aplikujete tieto 3 veci, je, že získate lídy, čo je veľmi jednoduché, edukujete títo lídy, následne sa snažíte proste týchto ľudí uzatvoriť a predať im vašu službu, tak verím, že získate o mnoho viac klientov, ako ste získavali doteraz a že vám to veľmi pomôže.